Takže čaute, vítajte pri novom videu. V tomto videu rozoberiem vlastne, čo spravil Bitcoin tento posledný týždeň vlastne, keď sme prišli do kľúčového levelu, na ktorý som vlastne upozorňoval dlhšiu dobu. Už keď sme sa vlastne hýbali v týchto cenách. Takže videá, ktoré vlastne, no toto video vlastne, ktoré pridám na YouTube, vlastne je po dlhej dobe. Avšak pre skupinu na Discorde, na Telegrame vlastne nahrávam zvlášť videá, ktoré sú vlastne raz za týždeň, kde updateujem Bitcoin, USDT graf a DXY a sem tam aj nejaké komodity ako zlato a tak ďalej. A takže kto by mal záujem, kto by chcel vedieť viac, tak kľudne sa môže pridať do nášho serveru, link bude dole v popise, dobre. Môžeme pokračovať, dobre, jak som hovoril v poslednom videu pre skupinu, ktoré ste vy nevideli, keďže no toto dávam vlastne ako na YouTube celkovo že viditeľné, tak hovoril som, že jakmile prídeme do tejto demand zóny, tak tu vlastne... Nie, takto. Hovoril som, že pred touto demand zónou sa nám vytvorili vlastne tieto dve supply zóny, ktoré by som ja čakal, aby boli vlastne otestované a potom aby sa šlo do demand zóny následne. To neprišlo. Prišli sme do tej daily demand zóny skôr, následne sme tu spravili break štruktúry smerom hore na daily grafe. A potom som vlastne hovoril, že už tieto dve supply zóny môžu sa vlastne chovať ako likvidita. Ako vidíte ten push, tak to aj likvidita bola s tým, že sme prišli preraziť aj tieto vlastne knoty a highs, takže takto by som si mohol naznačiť likviditu. Dobre, je to tu moc počarbané, ja si to už zmažem, keďže toto už není vlastne aktuálne, tak tieto vlastne čarbanice viac menej si môžeme zmazať, pretože to už nás nemusí trápiť, keďže ten graf už si spravil svoje. Toto equalov tu môžem nechať, lebo to sa vlastne správalo ako likvidita, tak to si tu necháme. Chcem to takto spraviť, aby ste to videli vlastne naživo, jak to robím, aby som to nemal pripravené dopredu. Dobre. Tu bol aj tu imbalance na daily, tu máme tiež imbalance, ktorá bola vyplnená. Vidíte, že ten graf troška sa tu zastavil tým knotom, išiel dole, ale tu potom vlastne tu mal prejav, tu mali prejav z Fedu vlastne, takže vystrelili tú cenu vyššie. Takže na daily grafe môžete vidieť tento vlastne veľký spike smerom hore. V tomto prípade tu bola nejaká daily supply zóna, ja som si vlastne zmenšil na 4 hodine, sa mi zdá, áno. Takže túto daily supply zónu sme vlastne ani nerešpektovali a vlastne automaticky sme si išli pre tieto likvidity tu. Zatiaľ bola vybratá len likvidita tohto tiež daily supply zóny a tohto high vlastne posledného, ktorý vlastne spôsobil tento impulzívny pohyb smerom dole. Dobre, v tomto prípade teraz budem mať v hľadáčiku túto likviditu, jak vlastne swing high alebo likvidita, to je vlastne úplne jedno, lebo jak mi sa to vykopne, tak to vlastne môže byť to palivo pre ten trh vlastne, že sa bude následne obracať dole, takže ja si sem dám vlastne, že likvidita. Dobre, takže jakmile prídeme sem, vykopne sa to, tak možno na malom časovom rámci budeme vidieť niečo takéto, že sa tu vlastne posledná likvidita vykopne na 5 minúte, a vlastne break štruktúry dole, následný retest a možno by sa mohlo pokračovať na nejaké hodnoty aspoň psychologického levelu, keďže táto pumpa bola vlastne dosť razantná a vidno tých nákupcov, i keď ja mám dva scenáre, poviem dopredu, není to finančná rada, sú to moje poznatky z trhu, ktoré si všímam z minulosti, ktoré som zatiaľ videl, že fungujú, ale len v mojom prípade, no teda takto myslím, že nechcem, aby ste to brali ako finančnú radu. Dobre, takže táto pumpa môže byť buď to na nazbieranie likvidity a následne vlastne tu vlastne ten, že tá cena sa vlastne bude potom otáčať, keďže tu je stále weekly supply zóna, toto je weekly supply,
a tuto sa nám vlastne zbierala likvidita, i keď som hovoril, že myslím si, že maximálne po túto daily dojdeme a tu vlastne by sme sa otáčali smerom dole, ale ako vidíte, tak tuto vlastne bolo mnoho vlastne tu objednávok na daily grafe, takže logicky ten trh vlastne na to reagoval tou pumpou. Mal som tu menší scalp, už som to zmazal, ale skúsim vám to ukázať, jak som to zhruba mal asi. Mal som to nejak takto, že tu jak sa vlastne prerazila táto, no toto high sa prerazilo, dajme si, že minor swing high, tu nám vytvorilo supply, ktoré potom vykoplo s tou price action tieto lows. Následne tu bol retracement a keď sa tu uzavrela 4 hodina, tak som vedel, že tu chcem ísť do longu. Tak som si dal nejak takto long, stopku som mal tuto pod týmto. Ale targetoval som len túto supply zónu, ale keď som videl tento knot stiahnutý, tak už som to vlastne uzavrel niekde. Som mal 1:2,4, takto som to mal, 2,42 som to uzavrel. A ako vidíte, tak som sa dosť akože ukrátil o profity, lebo myslel som, že maximálne tu prídeme. Lebo myslel som, že tu sa ten graf vlastne začne otáčať znovu do tej daily demand zóny. Keďže vždy hovorím, že keď sme v demand zóne, tak ja čakám vždy takýto scenár, že prídeme sem. Tu vlastne nejaký odraz alebo takáto price action, vykopneme si tu ešte likviditu, následný break a vlastne potom by sme išli hore. No. Ale tuto, táto price action tu nebola v demande, ale tuto vlastne asi boli v demande. Takže ja som tu čakal, že ešte tu od tohto odrazu, že vlastne prídeme sem, si vykopnú tú likviditu a následne by sme išli možno na tie dve supply, ktoré som vlastne hovoril, že sa správajú ako likvidita už. Ale ten graf to vlastne videl troška inak jak ja, ale to nevadí, to je vlastne trading. Musíme rátať aj s takýmto scenárom, ale no, v týchto prípadoch, keď je vlastne takýto veľký push na trhu, hoci kde, či sú tu akcie, tu krypto alebo forex, tak vždycky je to z toho dôvodu, že na tejto hodnote boli vlastne tu akumulované veľké vlastne objednávky. S tým, že môže to byť fejková pumpa, s tým, že jak som hovoril, že sa môže tu vybrať likvidita a následne by sa ten trh vlastne otáčal. Alebo tu príde vlastne potom retracement. Keď si dám teraz, hop, neviem kde to je, aby som to zmazal, to už netreba. Dobre, nejaký psychologický level, keď to bereme, môžeme mať na, kde boli uzatvárané sviečky. Nejaký psychologický level by mohol byť tuto takto, ale nechcem to mať ako demand, tak si dáme, čo ja viem, konsolidáciu, ja si to zmažem a dám si to zelenou farbou, takou výraznou. Takže toto môžeme brať ako nejaký psychologický level. Ale teraz vlastne je otázka, či to bude vlastne pokračovanie hore, alebo ten výber liquidity. No to sa dozvieme, keď vlastne ten graf bude javiť nejaké známky toho, že chce ísť vyššie alebo nižšie. Momentálne keď som na hodine, tak tuto vidím dve veci. Toto je low. Toto je high. Takže teraz sme v tomto range. Momentálne nevidím žiadny setup, do ktorého by som mohol ísť. Hej. Keď cena breakne toto, tu uzavre, môžeme rozmýšľať nad tým, že dáme si limitku na najbližšiu demand zónu, odkiaľ vlastne vznikla ten push, vlastne jaký by bol napríklad tu. A tam by sme mohli targetovať ďalšie liquidity vo weekly supply zóne. To je prvý scenár. Druhý scenár by bol, kebyže sa to prerazí, tu by sa vlastne tu uzavrelo, tu by sa vlastne uzavrela tá sviečka. Následne by som hľadal supply zónu, ktorá spôsobila ten prieraz a uzáver a následne tam by som vstupoval do shortu.
a targetoval by som buď psychologický level alebo knoty. S tým, že by som bral čiastočný profit alebo by som si to zacielil na nejaký swingový point. S tým, že vstupy na malých časových rámcoch sú dosť riskantné, ale keď viete, jak sa to robí a viete to načasovať, tak sú tam veľmi veľké risk reward ratio. Tak chcem vysvetliť, že napríklad na 4 hodine vy sa rozhodnete, že dáte si tú short, keď sa napríklad vykopne táto likvidita, hej? Príklad. Vy si môžete dať stopku napríklad sem, teraz som vlastne len tu vymýšľam, hej, no toto len tak akože dávam. Dobre, 1:2, príklad. Toto je vaše risk reward. Ten graf sem príde, tagne vás a následne sa vyleje. Dobre, máte zisk, máte profit. Lenže ja sa snažím sústrediť na to, aby som chytil napríklad niečo takéto. Hneď vám to ukážem. Aby som chytil napríklad, keď mi to ukáže graf na malom časovom rámci. Prídeme sem, vykopne sa to, neuzavrieme tú sviečku, spravíme break tohto low, ktoré spôsobilo ten výkop liquidity a následne si vlastne vyzobrazím alebo nájdem si poslednú tú supply zónu, ktorá spôsobila ten pád a tu si dám limitku a targetujem tie levely, kde chcem, alebo kde si myslím, že ten graf dojde. Takže toto mi zvyšuje risk reward ratio z 1:2 na 1:4. Príklad. Lenže tu je to ten risk, že na malých časových rámcoch to funguje dosť tak zložitejšie. Je to na dlhé učenie. Mne to vlastne to trvalo zhruba tu 8 mesiacov, kým som to pochopil a to som vlastne tomu venoval niekoľko hodín denne. Ale není to nemožné. Není to nemožné, chce to len čas. Dobre, troška som vlastne tu odbočil, ale len som vám to chcel vlastne ukázať. Dobre, momentálne tu konsolidujeme, takže teraz sa čaká, že či sa breakne minor swing high alebo minor swing low. To je z hodinovej perspektívy. Keď to berem, alebo keď to vidím takto, tak ten graf si vlastne vykopol tu dosť liquidity, lebo tu bola trendline, toto by sme mohli vziať takto ako trendline. Takže z môjho pohľadu, ale to je len čistý môj názor, nevidím tu už moc toho, čo vykopnúť. Už vidím skôr likviditu smerom dole a smerom dole myslím tak, že teraz keď sme mali tuto napríklad tento push a napríklad sme breakli aj toto high, tu bola asi táto daily sa asi tu uzavre, takže dáme tu boss, break štruktúry, alebo sa breaklo toto daily high, tak teraz si tradery budú myslieť, tí čo vlastne tradujú price action a smart money koncepty, že už tu začína vlastne nový bull trend a stavím sa, že tu si budú dávať 1000, 10 000, milióny limitiek buď so stopkou sem, alebo pod túto daily demand zónu a budú targetovať, ja neviem, na weekly zóne nejaké skúsim, čo ja viem. Dobre, tu je vlastne tu imbalance, tak teoreticky 37k. Príklad. Prečo nejaký market maker, keď už si vybral tú likviditu a sme ešte stále vo weekly supply zóne, ktorá je vlastne tuším aj premium zóna na Fibonacci retracement, hneď sa pozriem. Fibonacci retracement, áno, toto je premium level 0886 0786 07, to je premium level na sell weekly supply zóna. Weekly graph a daily graph sú nadriadené menším časovým rámcom. Teraz, vykopli sme tu liquidity, ak hovorím. Prečo nejaký market maker by nespravil to, že toto bol fake out? A prečo by nemohol spraviť niečo takéto? Boom, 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 boom a dole.
Ja akože nehovorím, že sa to že môže stať. Ja ukazujem len čistý príklad, jak rozmýšľajú niektorí market makeri, keď už si vyberú likviditu. To je proste price action, hej? Smart money, koncepty, tradery vidia toto, a ja som to videl, ale hovorím si, niečo mi tu nesedí, pretože sme v premium zóne, ak som vám ukázal na weekly grafe, a stále tu vidím možný pád na, mne to možno málo kto z vás bude nám veriť, minimálne na 20, ak nie znova na nové low. To je vlastne môj osobný tu odhad. Nemusí sa to stať, to vidím len ja. A myslím si, že akože viac toto ostatných ľudí, ale nebudeme tu rozoberať teraz, či sa vlastne ide na nové low alebo nie. Ale no, jak hovorím, môžeme ísť kľudne hore, v tomto prípade môžeme ísť aj dole, ale toto mne osobne príde ako fejková tu pumpa. Na to, aby do trhu prišlo FOMO s tým, že zrazu Bitcoin stojí za 30k, tu retail si nakúpi, market maker to pustí dole, aby mohol za nižšie tu kupovať. Lebo ten market maker nemohol len tak preraziť túto daily demand zónu, pretože tu boli naakumulované ordery. Takže logicky mi vychádza, že viac sa mu tu oplatilo napumpovať tie milióny a miliardy do trhu, nech si vybere tieto likvidity, tu vlastne sa retail naplaší a začne tu kupovať a potom bude mať vlastne tú otvorenú likviditu smerom dole, aby to prerazil. Z toho dôvodu hovorím, že vyššie časové rámce, weekly a daily, jak supply a demand, zvyknú byť viac rešpektované. Tak vlastne isto, jak štvorhodinové demand a supply zóny sú viac rešpektované, jak na 5 minúte. Lebo vždycky vyšší časový rámec je nadriadený tomu menšiemu. Ale to vysvetlím v seminári tento týždeň a víkend. Dobre, toľko by bolo k Bitcoinu, nemám tu momentálne čo, pretože, jak hovorím, nič tradovateľné zatiaľ, aj na hodine nič tu nevidím od toho, čo by som sa mohol oprieť, alebo čo by som sa chcel oprieť, pretože mi to nesedí na stratégiu, takže nebudem nič si tu dávať. Dobre, toľko k Bitcoinu, teraz som vám chcel ukázať vlastne USDT dominanciu, ktorú som ešte ja nekúkal dneska. Dobre, USDT dominancia tu dosť vypláchla. Tu som hovoril, že tu čakám ja odraz vlastne od tejto demanda, alebo od tejto. Táto bola likvidita. No, USDT graf je vlastne korelácia medzi Bitcoinom a USDT, napríklad keď USDT ide hore, akože cenovo, tak vlastne Bitcoin ide vlastne opačným smerom dole. A keď USDT ide dole, tak vlastne Bitcoin ide hore. Dobre, ja som si myslel, že táto demand vlastne vydrží, keďže je na vyššom tu časovom rámci a bolo tu vlastne táto sviečka dosť stiahnutá, s tým, že tu prišiel vlastne tu impulzívny tu pohyb a aj tu. Táto sa správala ako likvidita, dobre, ale táto tiež sa správala ako likvidita. Takže momentálne mi vychádza, že tu boli tie EQ lows. A teraz vlastne ostáva nám táto demand zóna. Takže toto teoreticky je naše swing low. Dobre. Nedotkli sme sa tu ešte, ale keď sa tu dotkneme, tak tu čakám tiež takýto scenár, jak som nakreslil. Prídeme do nej na malom časovom rámci, na menšom, na 4 hodine, na hodine, na 15 minúte. Spravíme tu nejakú reakciu, tu prvú, vykopne sa tu ešte likvidita, spraví sa break smerom hore, retest demand zóny na menšom časovom rámci a mohol by teoreticky na USDT začať tu uptrend, s tým, že na Bitcoine to bude vlastne downtrend. Dobre, toľko k tomu, tuto nemám čo, pretože to je vlastne len opačný graf Bitcoinu, ale môžete vidieť, že weekly supply sme nechytili až tak, maximálne knotom, a momentálne
Tu sme mali nejaký uptrend, toto sa správalo ako likvidita, demand zóna je tu, takže zistíme, jak na to budeme reagovať, na túto demand zónu. A ďalšia prípadná demand zóna, kebyže táto nedrží, to idem zanalýzovať. No, môžeme si teoreticky tú demand zónu potiahnuť sem, pretože tu je pekná červená sviečka, ktorá spôsobila potom ten rast, takže ja by som to dal takto, tú demand zónu. A ďalšia potenciálna, keď neudrží tá, že posledná záchrana pred tým, že USDT vyplachne viac, bude táto. S tým, že tu bola vlastne rešpektovaná a tu bolo rešpektované to low, tu vlastne začala tá price action ísť hore. Takže momentálne, no toto si dáme ako minor. Minor swing low a toto si dáme ako vlastne, hop. Toto si dáme ako normálne low. Dobre, takže tieto dve lows, čo robím? Tieto dve lows vlastne sú teraz kľúčové pre USDT graf, čo spraví. Keď sa vlastne tu odrazíme smerom hore a navyššie vlastne hodnoty alebo tejto weekly supply, tak vlastne Bitcoin zaplače a bude vlastne klesať. Keď prídeme a sem, troška ešte Bitcoin tu porastie a potom keď tu budeme reagovať, tak následne Bitcoin bude klesať. Dobre, toľko k tomu, nemám viac čo, pretože momentálne nič nevidím a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.